Ahojte kamaráti. Ahojte priatelia. Tio Luboš. Jozef. Zo San Francisca. Od Golden Gateu. Máme 5:50 ráno. A chystáme sa teda na dlhý výlet. Pôjdeme cez celú krajinu až na ďalší koniec, takže z jedného oceána po druhý oceán. Držte nám palce. Túto expedíciu s Ľubkom máme ako posledný kontinent na prebehnutie okolo Zemegule a je to vlastne taká posledná možnosť podporiť organizáciu Michael J. Fox Foundation prostredníctvom Team Fox, kde môžu ľudia prispievať na to, aby sa naozaj pokročilo v tej liečbe Parkinsovej choroby. Ako viete, maminka nám pred pár rokmi na tú chorobu podľahla a vlastne ten pohyb, to bolo jediné, čo ju bavilo a čo ju motivovalo vlastne každý deň s tou chorobou bojovať. Takže verím, pre všetkých, ktorí majú neurologické ochorenia alebo sa starali o týchto ľudí, vedia, o čom to je, že je to vlastne takéto väzenie v tom ľudskom tele. Takže pre týchto ľudí sa snažíme teda tým vedcom pomôcť, aby cez tú organizáciu, aby našli nejaké tie lepšie riešenia a kvalitnejšiu tú starostlivosť pre týchto ľudí. Takže ďakujeme, že nás sledujete, že nás budete podporovať na ceste. Ďakujeme našim partnerom, sponzorom, ktorých tu máme aj na aute, takže je to Fitline, Exisport, Nike, Fond na podporu športu, Oka, ktorý nám pomohol s tlačou materiálov, je tam Star for Star, RV Management, takže naozaj všetkým vďaka a naozaj hlavne nám vďaka, by som to nazval normálnym ľuďom, ktorí ste nám posielali zbierku cez donio.sk a ak by ste chceli potom nám ešte pomôcť, na našej stránke nájdete QR kódy a rozhodnúť sa, či pomôžete nám na tejto ceste alebo potom cez Team Fox. Mrzol si? Máme tu zimu. No hej, trošku sa nám tu ochladilo, ale uvidíme, jak to bude ďalej. Takže máme tu trochu chladnejšie, ale veríme, že sa zahrajeme po ceste. Takže stretneme sa niekde o 10 km s Lubošom, lebo sú tam nejaké mosty a nejaké tunely, takže tak by som to nedal, že ja tu budem trošku obchádzať nejaké 3 km a dáme si taký checkpoint s Lubošom, takže to bude prvý deň. Ukážeme vám aj most a poďte sa pozrieť ešte na naše auto. Ahojte zatiaľ. Ahoj. Ahojte kamaráti, priatelia, takže ako som spomenul, toto je naše zázračné auto, ktoré nás bude sprevázať spoločne s Lubošom. Naša cesta dneska o 6. štartuje San Francisco cez Yosemite, Nevadskú púšť, Rocky Mountains, Denver, potom ďalej na Kansas, po Chicago, Indianapolis a smerom do New Yorku. Budeme sa snažiť to urobiť čo najrýchlejšie a zvládnuť tento posledný kontinent v rámci tej Zemegule, ako by som povedal, v takomto športovom a nerekreačnom tempe. Ďaká našim sponzorom, ako som povedal, sme tu, je tu Fitline, Exisport, ktorý nás obliekol, športová výživa, finančná pomoc, tlač a takisto finančná pomoc. Ale ako dôležité bude vlastne vyzbierať nejaké tie peniaze prostredníctvom kódov pre Michael J. Fox Foundation. Takže je to vlastne toto posledné prebehnutie kontinentu s tým, že štartujeme dneska z tohto miesta. Ako vidíte, za mnou je Golden Gate Bridge, taká nejaká symbolika, že budeme bežať vlastne z Golden Gate do New Yorku, do Battery Parku, kde je vlastne posluchu slobody, aby sme mali vlastne spojené tieto také symboly. Nič viac také symbolickejšie není. Väčšina ľudí behá Los Angeles, ale vezme si v groje tú ťažšiu trasu, nie Los Angeles, ale zo San Francisca do New Yorku, pretože tu máme oveľa viacej prevýšení. Magnetky budú hádam držať a budeme dodržovať rýchlosti, takže ďakujeme, tešíme sa a ako som povedal, že budete s nami a ešte by som to skrátke zhrnul po mojich nemeckých kamarátov. So, hallo alle liebe Freunde, alle Kollegen und Unterstützer aus dem ganzen Deutschraum. So, wir starten heute den großen Projekt quer Nordamerika zu laufen von San Francisco nach New York. So, dieses Spendenlauf für die Team Fox Foundation, von Michael J. Fox Foundation, wurde unterstützt und Forschung wegen der Parkinson-Krankheiten. Ihr wisst, mein Vater ist vor ein paar Jahren gestorben auf diese Krankheit und natürlich die unterstützen auch sie mit den Kenntnissen, auch mit den anderen Kampf gegen neurologische Krankheiten. Also das ist eine starke Botschaft, dass wir wollen mitteilen, dass Bewegung macht Leben leichter
Und natürlich auch großen Dank auch für alle Leute, die betreuen solche Leute mit solchen Schwierigkeiten, sagen wir so. Also jeden Tag und jeden Atem, einatmen und ausatmen ist wichtig für die Leute. Also auch durch diesen Lauf will ich sie motivieren, weiter zu kämpfen und so lange bleiben mit uns, wie das nur geht. So, also das sind unsere Partner. Ihr habt sie das auf unserem Auto schon gesehen vorher. Unsere Partner sind der Fitline Exi-Sport, der Fitline der Sporternährung, ganz tolle Sache. Das war der Sportkleidung und natürlich die kleinen finanziellen Unterstützer wie Sportsaal Bockert, der Drucker und Nike der Sport. Da habt ihr schon gesehen, das ist unsere Route, quer Bergen, kleine Wüste, da ist auch 600 Kilometer, 800 Kilometer, dann wieder Rocky Mountains und dann quer zu unserem Ziel hoffentlich. Wir landen im Battery Park in New York, in Manhattan, Südmanhattan, so mit den Aussichten auf Freiheitsstatue. So, jetzt mache ich mich schon langsam bereit für den Start. Wir werden so plus Minuten später starten, 5 Minuten, aber das wird man schon schaffen. So, danke und bitte uns weiter folgen. Tschüss, jeden aus Mittel. Heute, wie die Messer.